Takže dneska vám ukážeme house tour našej izby. Takže prvé tu máme ako naše to si tam nevšimate ani toto. Ale tu máme takéto krásy, to som neviem, ako chápete, to sú takéto faktory. A toto tam nebudete sa všímať. Ne, to sú také pastele. Sú hračky, aj tu sú hračky. Tu ako vidíte, že nie sú. Vidíte, to sú také kresky, alebo také tie sračky. A tu máme takú vec. Tu máme ako tak, tu máme takú vec. Tu máme papierek, mám Pokémon kartičky. Tu mám toto, chcem ešte uprato dáme niečo dneska asi. Tu máme také hry spoločenské. Tu máme tu máme aj my, také teda veci, chápete. Tu máme takýto, tu máme takú, chápete. A toto, čo tu uvidíte, moji dráci, počkaj, Alex, čo sa tu prevrátil môj? A proste tak, chápete, také toto natáčacie mesto, môj mobil a moja maska. A tu máme Miss Tail, potom Miss Blonie a Miss Tyrcelka. To je taká krásna, vieš čo? Tu máme draka, Miss Tyrcelka, prečo schováš draka? A tu je ešte draka, to som ja, tu je nejaký, a tu som ja zase. A proste, a tam je niečo. A tu som ja ako postavička, jupi. No a dneska by som asi vyfarbila tie obrázky, potom spravila niečo tu. A to je všetko. Tak poďme najprv asi nejako tie obrázky vyfarbiť s fixkou a tak ďalej. Takže na to si zoberiem túto farbičku. Wow! Padlo mi. Takže žlté oko. Ja viem, že mi to bude, ja sa vám ozvem, vy za to budete počuť mňa, ako tu ja vyfarbujem. Takže zoberiem si modrú, ružovú a fialovú a ideme na to. Tak, už by som mala. Ideme na tertečkom ocas. Vyfarbiť. Ocas by sme mieli. A ešte takúto vec, čo má tu. Chápete? Prečo to bude také hnusne vyfarbené, ale dneska sa mi nechce, lebo večer to točím, chápete? Večer. Ja vám ukážem. Dajte. To nechce sa večer točiť. Proste večer. Chápete? Tam je tá lampa, ktorá tam zvieti proste, chápete? Hehehehe. Ja nechcem hore. Ja chcem dole. Tak. Dobre, ja sa vám potom asi možno ozvem. Neviem. Musím to rýchlo vyfarbovať, lebo ako za chvíľu možno, že pôjdem do postele. Lebo zajtra vás možno, že zoberiem na vlog, kde ako kupujeme veci, alebo také niečo. Možno, že vás môžem zobrať, alebo nemôžem, lebo možno, že môj otec mi to zakáže. Ako chápete, chápeme sa, dúfam. Takže z modrou by sme mali vyfarbeného držáka. Trošku. 1 like, tak potom bude rýchlejšie spíť. Tak spíť draka. Tak. To by si mieli. Takto. A ešte tu takto vyfarbíme s tou farbou. A ešte tu vyfarbíme rúžovou. Taká. A budeme aj žltá, tak pardon, ako keď
som vám to nepovedala skôr, ale prepáčte. Ale že vážne. Dúfam, vám to nevadí. Keď nie, tak to je dobré. Dobre, z rúžovou by sme mieli až draka. A teraz ideme na fialovú, čo bude moje obľúbené, lebo fialová je ako pekná farba, ale pre niekoho je hnusná. Čo je na fialovej také hnusné? A je to ešte k tomu halloweenská farba a ja Halloween milujem. Ako? Ja Halloween milujem, tak to je rovno pre mňa tá farba. Lebo kto nemá rád Halloween, si povieme, hej. A chcela potom som povedať, že som tu sama. Neviem, čo som to vravela. Hej, tak mi povedzte po tom komentároch. Tak. To by sme takto mali. Hlavu pýtam fialovú celú. Tak. Dobrá, ideme na žltú a to je to posledné. A to bude skoro celý ten drak žltý. No niektoré časti budú aj inej farby, hej. Ja ako nemám rada moc vyfarbovanie fixkami. Skôr takým, ako by som povedala, skôr ako hej. Ako nemám nič spoločné s fixkami. No proste chápete to. Poslal som si pri inú žltú, lebo tam táto bola lepšia, táto je lepšia. Je to taká pidi mini, dostala som to na nevocem. To teda už boli dávno. Ale to nevadí. Však. Ja vám potom ukážem ten celý kufrík. Mám dva také kufríky, jeden čierny, jeden taký rúžový s takým unicornom. Nevrajte, že ja som skizlik, ale ja som to dostala. Ja som šťastná, že to aspoň je niečo. A nie je jedno, že tam je unicorn, alebo čo to je. Aspoň mám niečo. Však. Keď kúka tu nejaký hejter, tak vie kam má ísť. More. Hejter, ktorý nemá rád drakov proste. Ako papierových drakov, myslím tak. Chápeme sa, ne? A niekedy môžete prísť ako do Kosorína, lebo niekedy som tam, niekedy nie. Niekedy dám na YouTube info, kedy som v Kosoríne, alebo také niečo. No ja vám ukážem ten kufrík. Takto vyzerá ten kufrík. Tu boli ešte také tie veci. A ja vám ukážem ešte, ako vyzerá zvonka. Máme tu takéto unicorn a na druhej strane je tiež unicorn. Na čo vám ukážem? Toto čierne je to druhé. Ja vám to neukážem. Lebo proste, chápete, by som to otvárala 100 rokov. Takže ukážeme z toho draka. Je nádherný. Čo poviete? Není nádherný. A potom si ešte si vyfarbujem tohto axolotla, ale tento drak je nádherný. Takže to asi dáme sem. Ešte budem potrebovať ten kufrík, takže to mám nejakú takúto kabelku krepí. Ja viem, ja som trošku taký idiotko. A ja si nedomyslím, že ešte budem potrebovať tú farbu. Chápete? No? Jemu spravím aj líčka, alebo proč nie? Vy viete, že ja mám moju animovanú postavu ako zviera. Mám axolotla, preto som si to vytlačila, takže spravím seba z toho. Takže rukavičky si tu spravíme. Rukavičky, jej, na ručkách.
A ešte na nohách rukavičky. No tak to je zlaté. Ešte spravím tie veci, čo mám. Potom takú tú. A potom mám takto. Lebo mám tu ešte takto. Proste to som cute. Ja som cute, ako by som povedala na seba. Ako ja sa nehejtujem sama. A ja si myslím, že som cute, ako postava, ako animovaná, ako zviera. Chápeme sa. Som axolotl, mexický. Jasné, že pre mňa sú chutné ryby, lebo ja jem aj ryby v realite. Ale mám nejaké otázky. Som axolotl. Jasné, že nosím ružové oblečenie, aj keď ružovú neznášam a mám ju na skine. Som axolotl. Jasné, že budem mať ružovú farbu, než nejakú modrú, lebo modrá je chlapčenská farba. Som axolotl. Jasné, že pre mňa sú lepší ružoví kamarádi a nie modrý, hnedý, žltý a také iné farby. Som axolotl. Jasné, že nosím rukavičky, aby som si nezašpinila nožičky. Som axolotl. Jasné, že som kráľovná axolotlov, keď ja tak milujem axolotlov. Som axolotl. Jasné, že keď mám axolotla, vždy si ho musím odfotiť. Som axolotl. Jasné, že máme na sebe škvrnu a nikomu to nepoviem. A potom ma nakreslia inak, ako by som mala vyzerať. A to boli všetky otázky na mňa. A môžeme sa vrhnúť na to kreslenie ako... A to práve kreslím, ja už vyfarbujem tú hlavu, to je posledná vec, a potom pôjdem na inú rúžovú farbu. A potom pôjdem na červené líčka, na pusinku potom vyfarbujeme na červenú a potom máme hotovo. Chápete ma? Ešte mi chýba trošku. Ešte trošku. Ešte trošku. Yes, máme. To by sme měli. Ja potrebujem takú tú žltú, ako je obvez, lebo ja to tak mám. Cez telo to mám. Dobre, ideme na tú farbu. Ja tú druhú rúžovú. Vyfarbujem škvrnu práve. Bola som preto tak ticho, tak nech sa porozprávam a nech mi už vypadne ten jazyk, chápete? Mesa. Aké ste budete, ako máte teraz prasené, alebo jak sa máte? Lebo ja som mám výborne ako vyfarbujem tu si. Aj keď ako zajtra pôjdem do školy. Ale to nikoho nezaujíma. Mne tu jedna chýba, lebo som jednu stratila, viete, tak. Tak preto mi trošku bude chýbať. Ale to nevadí. Líčka, dokončíme a máme hotovo. Ale ešte si musím, keď je to dievča, si musím spraviť linky. Tak, už by som to mal. A ja vám to ukážem o 3, 2, 1. Hotovo. Čo poviete? Není to rozstavila? A sa s vami lúčim. To je zatiaľ. Tak čaute. Nech to užijete to video.